Takže čaute ľudia, ja vás vítam na videjka. Dneska som tu spoločne s Kotrikekom. Čaute. A dneska si zahráme o Gerilov Dua. Bude to také gameplay videjko, tak poďme na to. Takže, ako ste už v intre mohli počuť, zahráme si Dua, vlastne o Gerilov modu. Skúsime teraz, dohodli sme sa s Kotrikekom, že teraz skúsime prvú hru Zero Buildy. A ak to nevyhráme, tak pôjdeme buildy. A možno to budeme striedať, alebo nejako to vymyslíme. Takže zatiaľ máme takýto plán. No, dúfam, že vyhráme hneď prvú hru. To by bolo úplne najlepšie. Vyhrať prvú hru, to by bolo úplne super. Presne tak. Dobre, môžeme ísť. Takže ak vyhráme prvú hru v Zero Buildoch, tak sa budem dosť diviť, pretože ja Zero Buildy nehrám. Ale ja zase Zero Buildy hrám. Ale Kotrikek hrá, presne tak. A keď hráme buildy, tak je to naopak. To sa dá očakať. Ja neznášam hrať buildy, lebo oni sa tam proste zaboxujú a ja po nich nemôžem strieľať. Keďže ja vôbec... Zaboxovať. Lebo keďže ja som lama, ale že úplná lama v stavaní. Počkaj, ja to teraz... Som skrytý. Nie, zatvor to. Iba healy, ti tu prišli. Ale reálne to nič nerobí. Skús, pozri sa. Ty môžeš akože prehľadať ten kôž, že ho nič to nerobí. Chápeš? Aha, fakt. Takže či tam niečo není. 24? Aha, tu je. Bola chyba? Nebola. Bacha zozadu, jo? Ok. Musíš prežiť. Kámo. Really? Tam A my sme skončili dvaja magnetovia. A my sme skončili 19. Čo? Aha? My sme skončili 19. Čo? Ty kokos. Dobre, tak skúsime, ešte raz skúsime Zero Buildy, ale akože skončiť 19. keď ledva začala hra? To sa mi ešte nestalo. Takže máme tu na druhý pokus. Ale akože ledva začne hra a skončiť 19. OK. Dávam ďalší pokus s Zero Buildom, ak to nepôjde, tak pôjdeme buildy. A dúfam, že to teraz vyjde. Poďme semka. Prečo nie? Ok. Potom dajem počkať. Tam nebudeme padať, ale tam sa mi stalo, že je tam legendary čestka. Tak... Pekne. Tak tam môžeme potom ísť, pokiaľ tam bude. Je tam v tom baraku? Alebo čo to je? No nie, pod tým molom. Sú také stromy a klady a... Jo. Medzi tými kladami by mala byť legendary čestka. Ale nemusí. Ale nemusí, presne tak. Big shield. Nemá. Ak nájdeš tacku, tak povedz. Vezmem si, rád. Ok. Vezmem tie buše, hej? Mám tu tacku pri mne. Vezmem si. Tu
Ďakujem. Ďakujem. Môžem zobrať tyčak? A dobre. Môžeš si nechať. Nie, ešte Wavy tak nepoužívam vôbec. Tak ja vymením za buše. Kde máš? Ja buše nemám. Kde máš Shockwavy? Vezmem. Tu máš Shockwavy. Či nie, to je epická. Chceš? Chceš ju? Nie, to je jedno. Ako chceš ty? Vezmi si. Ja si tie Shockwavy vezmem. Ak ich niekde máš. Tu sú ďalšie. Pri mne. Jo, vidím. Ak chceš, Jarko, a tu máš buše. Nie, nepotrebujem. Náhodou si nenašiel minička? Našiel. Už mám. Hej. Dávaj pozor, ide rýchlo zóna. Á, však sme v zóne, takže pohoda. Budem si submachine gunu. Prečo nie? Niekto sa mladí? Priprav si gany. Mám. Je tu. Ďakujem, že si ma odhodil úplne preč. Sorry. Kamo, ďalšie questy. Splňané. Ups, lagy. Neviem prečo. Je to FPS-kami alebo pingom? Teraz neviem. OK. Neviem prečo mám lagy. Hádaj, čo mi padlo. Čo? RPGčko. A hádaj, čo som našiel vedľa seba. RPGčko. Nie. Shockwavy. Nie. Neviem. Legendary 2 big shieldy. Výborné. OK, nemám žiaden movement, hej? Mám bunkere, ale nemám ani Shockwavy, nič. Ok. Ideme hneď za tebou, ako sa to bude dať. Ó, tu si milé rád zoberiem. Ja ho neviem za čo. Typek na 22. Ok. Huntinga, pri mne. Vidím ho. Chceš huntingu? Nie, teraz mám typka. Idem hneď za tebou. Kreknutý henten, noknutý už je. Vidím. 40 nok. Ďalší. Toho máme. Joj. Neboj sa, to máš iba tie overshieldy, alebo čo to je. Dobre. Preč. Za mnou, poď za mnou. Ja ho nemám. Poď za mnou. Nechaj ho tak. Neboj sa, poď. Neboj sa, ho mám. Hej? Takže ideš dávať bunkre, hej? Bacha, stále tam môže byť.
Jedno. Z jedno, hory, jedno. tak dopálí. Z hory? Oj, 30 dole. Au. Poď sem. Ide ku nám, počkaj si. Teraz. Rebootnem sa. Dobre robíš. Dobre, žiješ. Už nie, ale chápeš, ako to myslím. 3, 2, 1. Padám preč, hej. Preč. Idem do... OK, títo majú hrozný aim, takže... Idem na airdrop, hej. Choď. Nice. To nie si ty? To nešutíš ty, OK. Ale po mne nejaký snipe zozadu. OK, budem to na buši. Rebootnem sa. Hej, rebootni sa. Radšej sa nerebootni, to máš tácku. Podľa mňa sa viacej oplatí do zero budov. Vieš, ako pampa lepšie, podľa mňa. Vezmeme ten airdrop, čo je najbližšie, hej? Ku nám. Typek, pri našej porte bunkre. Porte. Healujem. Rebootnem sa, neboj sa. Ne, buď tam vzadu. Buď tam vzadu, nech ťa nevidí. A kde je vlastne? Chod do bušu. Nie do toho, ale chápeš. Som Tam neviditeľný. má buš, takže... Je tam. A bude po mne šútiť. Začnem po ňom šutiť. Strieľaj. Noknutý jeden. Neujde, nemá šancu. To je P90. Airdrop, pán airdrop. Vezmi ten airdrop. OK, lagy. Menšie lagy, ospravedlním sa za to. OK, mám P90, hej. A berem shield bunkre. Necháš mi tento airdrop? No. Nechaj mi teraz jeden, čo landí, OK? Hej, ten si vezmi. Ja sa nahealovať potrebujem. Dávaš? Ja, dobre, ty mi airdrop vidíš. Strieľaš po airdrope. Z budovy, hej? Ten hrášok. Huntinga? To som ja. Počúvaj, vezmi toto. Vezmi tie bunkere. Čo mám ich dať? Nie, iba vzadu. Som v buši, takže vôbec nevedia presne, kde som. Rebootni sa, na čo čakáš? Ok. Dobre. Jeden je dole? Vidím jedného. Dávam bunker. Poď sem za steny. Berem snipu, jo? Ok. Dobre.
Nemám Dobre, snipu neberem. Ja berem snipu, okej? Vezmi a bacha, ide sem typek. Jeden typek dole má... Jeden typek má really, že 1 HP. Som dead. No to nič. No, neviem, či to dám, ale chápeš. Skúsiť môžem. No. Ale chcelo by to healy. Shieldy teda. Yes, vending mašina. Ja som kúpil medkit. To stíham. Ok. Rýchlo. Dobre, berem shockwave. Ojojoj, endgame v Pleasant Parku. $20. Odkiaľ? Z domu, vidím. Kamo, ja to tak cítim, že ma zasnajpí. Hovor, nesnajpni ma. Nie, nezasnajpí ma. Kámo, on dáva free shoty. Nechápem, čo si myslí, ale idem ho bušnúť. Podľa mňa nemá teammatea. Jop, to je ten hrach. Dobre, mal teammatea. Berem späť. Kamo, teraz keby to bol niekde zakempený, to bolo hrozné. Víš, keby to mal teammatea zakempeného a by na mňa buffol. Kámo, posledné dúo proti mne. Ojojojojoj, to dáš. Kámo. Prosím ticho, ja sa potrebujem sústrediť. Keď tak mi rád, že kde sú, ak ich vidíš, hej? Ok. Ok, vidím ich, to je ten hrach a... Vieš ty, čo mňa nokli. Nie. Ale. To je ten hrách, čo som ho dorazil. No, hrách a je tam ten skin. Neviem, jak sa volá. Tiež majú shield bubble. Kámo, to bolo tesné. Oni mali... Hej, to je ten oný. Mali Skara. Takže ľudia, toto bude z tohto videa všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Dneska sme bohužiaľ vy nedali, ale bolo to druhé miesto, takže fakt super. Nezabudnite na like a odber. Budeme sa na vás tešiť u ďalšieho videjka a s Kotrigekom vás zdravíme. Čaute. Čaute.